Ahojte, dnes si spolu pripravíme vynikajúci šťavnatý recept. Bude to bočík na cesnaku a rozmaríne s tekvicovým prívarkom. Tak sledujte a varte s nami. Pustíme sa rovno do práce. Začneme s prípravou mesa. Bočík na koži narežeme. Položíme na plech. Teraz poriadne ochutíme solou černým korením. Posypeme červenou mletou paprikou. Polejeme olivovým olejom. A rukou rozotrieme. Nasekáme cibulu, dáme okolo bôčiku aj na vrch, cesnak nakrájeme na platky, prihodíme k mesu a ešte čerstvý rozmarín, ktorý takto nahrubo natrháme a takisto posypeme meso aj okolo mesa. Prilejeme teplú vodu a dáme do vyhriatej rúry na 200 stupňov piesť približne na hodinu a pol, možno aj na dve. Počas celej doby pečenia bôčik polievame výpekom. Začneme s prípravou prívarku. Hrnec zohrejeme. Cibulu nasekáme na drobno. Dáme do hrnca. Prilejeme olej. Premiešame, cesnak nasekáme tiež na drobno. Prihodíme do základu. Osolíme, okoreníme. A kým sa základ orestuje, pripravíme tekvicu. Najskôr teda prepolíme. Vnútro vyberieme. Samozrejme dávame pozor na základ, občas premiešame. Tekvicu nakrájeme na menšie kúsky. Očistené zemiaky nakrájeme na podobné kúsky ako tekvicu. Základ máme pripravený do zlatista. Prihodíme zemiaky. A prihodíme aj tekvicu. Osolíme, okoreníme. Premiešame. A chvíľu restujeme. Podlejeme horúco vodou. Zakrieme a na miernom ohni dusíme do meka. Prívarok bude čoskoro hotový. Bôčik nám rozvoňava po celej kuchyni. Je upečený, vyberieme z rúry. Šťavu precedíme, ale najskôr bôčik preložíme. Výpek dáme variť. Cibulu s cesnakom môžeme takto zľahka prepasírovať. Prívarok ochutnáme, po prípade dosolíme, dokoreníme. Z výpeku pozbierame tuk. Povaríme, kým sa zredukuje. Prívarok rozpúčime. Prihodíme kúsok masla.
výpek ochutnáme. Je akurát. A tiež pridáme kúsok masla ako do prívarku. Nasekáme petržlenú vňať. Dáme do prívarku. Premiešame. A môžeme začať servírovať. Z bočíku odkrojíme kúsok. K mesu naberieme výborný tekvicový prívarok. Prelejme výpekom a posypeme vňaťkou. Tak a dnešný vynikajúci recept máme hotový a ja vám všetkým prajem dobrú chuť. Tento vynikajúci recept, ako aj ďalšie, nájdete na našom YouTube kanáli. Prihláste sa na odber.